Čaute priatelia, momentálne je 10:57. Práve som si bol vyzvihnúť moju zásilku môjho dílera. Som doma, o 3 hodiny letíme a môj najväčší problém je to, že sa z tejto batožiny musím pobaliť do tejto. Dúfam, že mi Rainer nedá pokutu. Ešte rýchly spin na nivách. Ideme. Vraj dnes spadlo lietadlo. A Matúš nechce nastúpiť. Guys, pomoc. Sme vo Viedni, takže Real Escape Room práve začína na tomto viedenskom letisku. Sme už na gate v detskej zóne. Matúš hovoril letuške, že sa necíti dobre, že či mu dá nejaký sáčok, tak mu dala asi 500 vreckoviek. Sáčok. Distressing. Táto bagetka, ktorú som si odkladal celý let, nastal jej čas, priatelia. Cítime sa ako Katy Perry, keď došla z vesmíru. I feel super connected with love. Už sme v Londýne. Hej. No, dajme tomu, že hej. Ako správni turisti sedíme hore v double deckeri. Neviem, či niečo vidíte, ale je to top. Keďže sme fairies, tak po ceste si kúpeme jedlo. Majú tu že discount, že proste všetko je za polku, takže neber to. Nejaký salmon bowl za 4 libry, takže... Je na straty, lebo som odparkoval a sme Tesla. Guys, sme v nejakom LGBT ubytku. I love it here. Možno len je proste Pride Month a tu sú všetci normálni a majú piči. Čahať. Karta nekartuje. Yeah. Dík. Hej. Trošku shopping v Tesku. Už som si pekne zaobstaral grécky jogurt. Bielkoviny musia byť aj na dovolenke. Trošku robím service v Tesku, tu zatváram za nimi také otvorené chladiace boxy do piči. Banana. Oh my god. Tak toto je, že mega lit. Všetko sme zjedli. Teda ne všetko. To je môj krásny výhľad. Číslo 2. Ešte by sme si mali stihnúť pozrieť špeciálnu epizódu Rúže pre nevestu, ale... Jaké ale? Vieš nechať človeka hovoriť? Nie, neviem, hovorí stále bez chvíľu. Takže to je ešte úloha na dnešný večer. Dobré ráno, máme tu dodrbané okno, ktoré nejde, že úplne zavrieť. Som busted, no. Ale deň 1. Let's go. Outfits done. Yeah. Ideme do Tate Modern. My ako nadšenci moderného umenia. Wow, tu je Tate McRae merch. No čo vám poviem, vydržali sme v tejto galerii múzeu asi 15 minút, z toho 10 minút sme sa pozerali v obchodníku na trička, takže umenie nie je naša vášeň. Wow. Dosť deep stavba. Budova. Hashtag Londýn. Hashtag Falová katedrála. Hashtag.
sa relaxuje, tu sme správni, guys. Pičo, to sú Benátky, tohleto. My dôchodcovia sme práve vyšli von. V tom momente začalo pršať, ale nás to neodrádza a ideme sa poprechádzať nočným Londýnom. Dúfam, že nás nikto neokradne, nezbije, neznásilní. Takže budeš aslák. Hey, get it. Get it, get it, get it. Ja som mal také prianie, že aby tieto topánky to ešte vydržali s nami. Obávam sa, že to už nevydržia. Je deň D, to znamená, že dnes ideme konečne na Charlie. Tie topánky mi stále nevyschli. Vnútri sú fakt, že mokré. Máme SPF-ko tak všade. Môžeme ísť. Sme v buse, asi tu už zdochnem od tepla. Cecky mám vonku, je tu asi že 500 stupňov reálne. Už sme vystúpili, vyzerá to tu trochu ako vo Vrakuni. Že tu už sa blížime. Že mám začať utekať, aj keď tu nikto není, ale začnem proste bežať ako že wow, tu campujú nejakí ľudia normálne. Oh yeah, tak sa to robí. Sorry, ale páne, to je dosť ugly. Aj tie ceny sú dosť ugly. Takže nič pre mňa. Toto je slovenská sporiteľňa stage actually, guys. No je 13:30 a Charlie hrá 21:30 a už tu ľudia čakajú. My tu čakať asi nebudeme. Ideme tam, plní sa to, ľudia sú crazy. Takže ideme. Zaujali sme pozíciu na zemi pred stageom. Asi ma tu jebne a nevydržím to tu, ešte budem musieť ísť na hajzel určite, ale sme tu. Čakáme. Už iba 7 hodín. Je mi teplo. Guys, idem si po jedlo. Je tu milión ľudí všade. Nejaký typke som zveril moje noviny, aby som nech sadla vedľa Matúša. Som v crowde. Mám moju pizzu. Už ma nič proste nezmôže. Sme v polovici, ešte 4 hodiny pred nami. ...15 minút začíname. You can say hi to my vlog. What's good, London? Hi. Try again. Toto je reálne, že ako zombie apokalypsa. Today I'm going to show you how to use zombies pronouns and Sme uväznení s milión ľuďmi na ulici. Sú tu aj cowboy z Cowboy Carter. Get it all over that scalping. Na izbu sme ešte security toaleťák. A pičko. Pičko. Môžeme ísť spinky dinky. Ahojte, tak my už sme zase v meste. Vytrepali sme sa presne o 14:30 von. Ideme do lekárne kúpiť kvapky do nosa, pretože sme sa včera udusili na tom festivale. No a uvidíme, čo ďalej. Momentálne hnieme na rovnakom mieste, kde sme hnili aj v piatok. Ale keďže sme dôchodcovia, tak sa dnes môžeme k ničomu inému, iba proste ležať. Ale milujem to. Ideme práve do takej botanickej záhrady. Tu v Barbikane sme. Wow, sme tady. Fun fact, tie tickets sem sú zadarmo, len si musíte rezervovať akože čas. Ale je to tu, že mega cool.
Dúfam, že sú tam dole nejaké rybičky aj. Snažím sa urobiť si tú fotku, ale ako vždycky je to, že tvár sa nie je dementne challenge, alebo nepozeraj do boku challenge, takže cítim sa ako Alica v Kráne zázraku. Vôbec sa zmenšila, všetko bolo také obrovské, lebo to sú také obrovské tie kvetiny. Nie sú tu rybičky, takže som sklamaný. A few moments later. Našli sme rybičky, som spokojný. Pozrite, tento má skoliózu. Prečo je taký krivý? Aj tento je ale nejaký krivý. A tento je že obézny. Posledný deň pred nami. Takýto outfitík. But coffee first. This and a yep. A pozrite na tú bédy v pozadí, I love her. Ja ako milovník mače idem ochutnať tento zelený kentus. Je to fakt, že vriace, tak... Ešte sa z toho parí, keď je proste vonku, že 30 stupňov. Je to odporné. Akože mal som už asi aj horšiu, ale stačilo mi. Čau, ty. Pozdraví od special guesta. My sme nikdy nestretli predtým. Hej, boli sme si takto chillovať v tomto krásnom parčíku a ideme teraz pozrieť nejaký market. Už máme pizku. Boli sme pozrieť aj Bratwell, ale už bola v procese premalovávania. Dali sme si takýto čajík. Fajnové. I like the view. Dnes troška Sadianka kráľa. Užívame si výhľad. Užili sme si krásny výhľad, som spocený ako plné prása. Zrejme, keby som si hlavu neumýval 3 dní. Ideme si tu dole ešte niekde sadkať. Pozrite. Oh my god. No problem. Hi. Oh. Hi. Bože, mňa tí psi nenávidia. Oni vždy dojdú za všetkými, len ne za mnou. Každopádne sme ukončili tento posledný deň takýmto krásnym posedením. S týmto krásnym výhľadom. Krásny výhľad. Toto je ten krásny výhľad. Tak, goodbye. Ahojte, nachádzame sa na Victoria Station. Autobus nám mal odchádzať presne o 10 minút a napísali nám, že máme 2 hodiny meškanie, takže táto cesta bude trvať tak 250 milión tisíc rokov, ale my to zvládneme, takže nám držte palce, aby som sa nedostral a nevyskočil z toho autobusu. Po 3-hodinovom meškaní sme konečne vyrazili. Tu sa číta welcome. A ja idem spať. Ja sa iba bojím Juraja. As he should. Už sme v prístave, tu je náš bus. Toto za mnou. Dúfam, že dobre ukazujem, je náš trajekt. O nejakú hodinku by sme sa mali nalodiť. Užívame si to. Naši šoféri sú obaja Slováci. Slovenská a žiadna iná. Aspoň to je také príjemné. Wow, milujem tento široký výber. Že tu je tento 50% off sandwich, lebo by som sa zbláznil. Nejaké menu nejakého polotovarového jedla tu stojí asi 18 libier, čo je šialené, ale tak okej. Takže priatelia, toto je náš výhľad. Bože môj. Sme v Bruseli, to znamená, že ideme actually do parlamentu. Trošku to tu dať do poriadku a nejdeme domov, guys. Sú 4 hodiny a sme vo Frankfurte. Už nevládzem. Priatelia, sme v Norimbergu, či jak sa to tu volá, netuším. Ideme na vlak, pretože meškali sme 3 hodiny a zdrhli nám 2 autobusové spoje. Ešte nás čaká 4-hodinová cesta do Viedne a potom do Bratislavy. Vyzerám úplne, že katastrofálne, ale aspoň si užívam tento rakúsky vlak. Po neuveriteľných 30 plus hodinách môžete vidieť, že sme v BA City, v našom rodnom húde, teda ako pre koho? Pre mňa nie.
Ani pre mňa. Týmto by som ukončil tento vlog. Dúfam, že to bude mať nejakú výpovednú hodnotu, že sa to bude dať pozerať a že vás to bavilo. Takže nezabudnite dať odber, like a follow na všetky moje sociálne siete. Majte sa pekne.